prajem vám príjemné vstávanie. Vítajte pri sledovaní ranných novín. Dobré ráno, v pondelok 23. apríla. Bláznivý mesiac pomaly vrcholí, ale dnešné ranné noviny iba začínajú. Vítajte pri ich sledovaní. Je 6:15, je po úvodnej zvučke ranných novín a definitívne je po februári, aj keď sa snažila, chcel s nami zostať čo najdlhšie. No, tých definitív tu dnes je trošku viac, lebo dnešná úvodná zvučka je zároveň záverečnou úvodnou zvučkou v tomto štúdiu. A teda definitívne dnes vysielame z tohto štúdia posledný krát. Že viac ako 10 kilometrov nových videokáblov a približne 8 kilometrov internetových káblov funguje bezchybne, takže vám z už nového štúdia želáme dobré ráno z ranných novín. Nože začiatok nášho vysielania sa nezmenil, ten zostáva, je 6:15, takže vám želáme krásne dobré ráno, dobré vstávanie a dodatočne želáme všetko najlepšie k narodeninám. V sobotu oslávila televízia Joj totiž 22 rokov. Aj Tomáš Puskáler mal narodeniny, tak aj jemu všetko najlepšie. No ten tu dnes ale nebude, dnes sme v zložení, ako ste už mali možnosť vidieť, je tu Miriam. Dobré ráno. Erika. Pekné ráno. Je tu aj Dodo. Dobré ráno. Oli samozrejme a so Dobré športom ráno. príde Danica. Nože všetko najlepšie želáme Kazimírom, ktorí majú dnes meniny.